Nastavenie nových okrajov dokumentu. Kliknem na hlavnú ponuku. Súbor. A v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku nastavenie strany. V dialogovom okne nastavenie strany má možnosť pomocou nastavovacích polí hore, vľavo, dole, vpravo, na väzbu a umiestnenie väzby nastaviť nové hodnoty. Pôvodné hodnoty nastavím tak, že klikám na nastavovacie šípky. Napríklad hore, vľavo, dole a vpravo nastavím na hodnotu 3 cm. Nové nastavenie sa prejaví po potvrdení kliknutia na tlačítko OK.